Vyše 500 ľudí už zahynulo pri izraelsko-palestínskych zrážkach v pásme Gazy za posledné 2 týždne. Poďme späť domov. Dnes popoludní sa Žilinou prehnala silná búrka. Veľké množstvo zrážok na niektorých miestach úplne ochromilo dopravu. Voda totiž zaliala cesty aj podjazdy. Hasiči nevedeli, kam skôr skočiť, ich pomoc potrebovalo množstvo ľudí. V Žiline vyhlásil Slovenský hydrometeorologický ústav 3. stupeň povodňovej aktivity. Objavili sa informácie, že prudká búrka v Terchovej spôsobila zosúv cesty. Situáciu ešte okrem trestov odňatia slobody ukladajú odsúdeným aj alternatívne tresty. A to v prípadoch, že sa dopustili menej závažných trestných činov. Podmienku dostalo v minulom roku viac ako 22 000 odsúdených a ďalších 3500 si muselo odpíkať trest. Singapurskí vedci sú machri. Podarilo sa im vytvoriť najmenší obraz na svete a nie hociaký, ale hneď reprodukciu obrazu svetoznámeho impresionistu Moneta hrajúcu všetkými farbami. A to nie je všetko. Vytvorili ho bez toho, aby použili čo i len jednu jedinú obetí. Väčšina z nich sa nachádza v chladiarenských boxoch vlaku v meste Torres. Pod stále väčším tlakom sa však ocitá aj most. V priebehu jedného dňa sa v Trenčíne utopili 2 ľudia. Včera ráno najskôr z kanála Váhu vytiahli 53-ročného muža. Podvečer prišiel o život 14-ročný chlapec. Ten s najväčšou pravdepodobnosťou doplatil na to, že rozhorúčený rovno z bicykla skočil do studenej vody. Z nej sa už nevynoril. Na breh ho dostali kamaráti, pomôcť mu však už nedokázali. 134. Presne toľko rokov dnes ubehlo od narodenia jednej z najvýznamnejších postáv našej histórie. Bol slovenským astronómom, politikom a generálom francúzskej armády. A toto je len zlomok toho, čo počas svojho krátkeho života dokázal Milan Rastislav Štefánik. Vo vzduchu lietali skvosty za tisíce eur, ktoré zo zeme ovládalo 62 pilotov z Česka i zo Slovenska. A len pre vašu predstavu, model s rozpätím krídel 7 metrov dokáže preletieť ponad hlavy rýchlosťou až 200 km. Ani som nedýchal. Áno, mne sa páči, ako ťa fascinovala táto reportáž malých aj veľkých chlapcov. Tak pre nich to bolo určené, fungovalo to. A vás, milí diváci, čaká ešte ďalší zaujímavý program na Jojke Night Rider, Drakula, Črepiny s hviezdičkou, na Pluske kriminálky a na Vávke Nevinný.